Seru, seru, láska. Mám kasi pořádku. Halo! Seru, seru, Batmane. Ale to je... Nikolaj, to nie je možné. No stres, oče, hlavne no stres. Ja už nie som žiadny otec. Ani farár. Ale ako si sa sem dostal? Čo to má znamenať? No nič. Ja letím. Vidíme sa neskôr. Pa, pa, pa. To, aké vidíme sa neskôr, pa, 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 pa? Neviem. To... Bohuž! Sákra práce! More to... Jaj. Serus, serus! Serusie, serusie, teda, dobre vyzeráte, teta, dávno sme sa nevideli. A ty, čo tu robíš, ako to, že nie si v base? No, veď ma pustili, nepočuli ste, dobre, nie? Tá sudca sa asi zamiloval, teda zmiloval, dedo poslal daky, všimne. Počúvaj, ty a tvoj dedo nemáte v krivom čo hľadať. Tak a... Nepleť sa nám do života, v tomto dome kriminálnici nemajú čo robiť. To tak hádam, som tu není jediný kriminálnik. Ty drzý gauner! V tomto dome zločinu už dávno neslúžime. Ja som sa asi barz udrel do hlavy, bo ja mám halucinácie. Zmizni! Serus, serus. Au. Čo sa stalo? No tak rozumiete, on normálne vliezol Ivanke do postele. Teraz je to ale aj tvoja posteľ. Toho necháš len tak ujsť?